Prvý veľmi dôležitý bod je, že je potrebné mužov počúvať. Pretože muži, napriek tomu, že tak všeobecne tvrdíme, že oni sú klamári, muži neklamú tak veľa. Reálne. A kľudne mi napíš do komentára, aká je tvoja skúsenosť, ale muži neklamú tak veľa. Veľakrát je to skôr o tom, že nepovedia úplnú pravdu, respektíve povedia to z toho svojho uhla pohľadu, ale furt povedia pravdu o mnoho viac, než my ju vlastne počujeme. Pretože my, keď už sme presvedčené na základe týchto našich nastavení, že to je on, a ešte keď máme tie silné hlavy, vieš, tie silné mysle, ktoré keď niečo chcú, tak si za tým idú, to je veľká vec pre ženy v dnešnej dobe, vieš, schopné, úspešné, ktoré zvládnu všetko v živote, a keď sa rozhodnú, tak oni idú. Takže my samé seba sme dokonale schopné presvedčiť, že toto je ono a nevidieť to ostatné a nepočuť to ostatné. Takže on aj možno aj nám hovorí vety, aj hovorí, ako na tom je, ale my to nepočujeme. Dám ti príklad. On ti povie, teraz ti neviem dať to, čo chceš. A čo ty počuješ? Nie, neviem ti dať to, čo chceš. Ale teraz. Teraz mi nevie dať to, čo chcem. To znamená, že potom to možno príde. A ja budem čakať, a ja to dám, a ja to zvládnem, a ja budem mať rada, pretože to, čo medzi nami je špeciálne, osudové, úžasné. Poznáš? No a o 5 rokov neskôr, čo on má ďalšie 2 deti so svojou legitímnou manželkou, veľmi správne, tak ty stále čakáš. Lebo veď povedal teraz a ten bod niekedy príde. Takže toto sa deje veľmi často. A preto prvý bod, dámy, veľmi podstatný je, počúvajme, čo nám muži hovoria. Počúvajme, čo nám hovoria a nevyberajme si z toho, čo sa nám práve hodí. Proste príjmeme fakt, že niečo povedal a príjmeme to ako celok. Nevyberajme si tie časti, ktoré sú pre nás také ako keby stráviteľnejšie.